Že som zdravia, mám tu ďalšiu videjku. Dnes bude mať špeciál za 2 odbery. Dneska uvidíte, ako varím. Prichystáme si 2 chlebiky, to si ich položíme. Takú tú červenú bočku, už to sandwich. To si dala tak na okrasu, je to divo, že mi to nesedí. Dobre. Takže to. Potom máme cukor, syrokrém. Volá sa to karička, klasická karička a posledné je, čo to bolo? No, nakašľam na to už. Je umetená rektvička. Rektvička. Takže dneska budeme potrebovať. A rozkrojíme to. Dobre, takže teraz máme tu pripravenú rektvičku, salánku, potom taký syrokrém a 2 chlebiky. 2 chlebiky. Nové slovo pre Slovensko. Takto nechce, tak aby ma videlo. Takže pustíme sa do toho. Ja si tu dám tam všetko, hej. Tak. A kamerku si dám trochu ďalej. Tak, všetko tak. Dal som si ďalej kamerku. Tak aby ma bolo vidno. Dobre. Takže vezmeme si nožiček. Som si to nestiel pripraviť, takže potom v komentároch nekritizujte, že ako môžem byť kuchár, keď som si nepripravil veci. Najprv začneme tým, že na chlebík jeden dáme syrokrém. Neznačím, keď takéto syrokrémy dávam dole z nich obal. Dobre. Potom vyhodíme. Ok, syrokrém je tu. Teraz to roztreme. Pik. Hop. Tak, dobre. Toto dáme do mývadla. Rozoberieme náš sekačík na rajčatko, či na rektvičku. Tak. Toto budeme potrebovať už. Máme takú dobrú vážničku, že sa sama zatvára. Takže toto, teraz dáme salánku. Nutella. Ja som jak 15-minútový kuchár. Ale ja som není 15-minútový, ja som 10-minútový. Dobre. Ja som tam zabudol dať ešte niečo. Počkaj, doma. Nie, asi nie, počkať.
zabudol som tam niečo dať. Takže musím si vybrať ten nožík. Vybrať si nožíky a nič. Mrkvičku. Pre zdravé určite. Okidoki. Takže toto... Ja som pakol. Ja si budem vyberať samé nožičky. Samé nožičky. Nôžky. Čo? Mne tu beha ona rýža. Aha, počkaj, nie. Lebo to je ona. To mám taký iný. Mrkvičku tak nakrájame. Ešte nikdy som nevidela na sandviči mrkvu, ale uvidíme. No takže to. Koľko natáčam? 6 minút, takže musím to rýchlo už variť, lebo za chvíľku sa mi vypnú celý tablet. Mám málo baterky, viete. Som hovoril, že to robím na rýchlo. Tak. Dobre, takže toto je všetko. Dobrú chuť. Ešte to tu dodložím. A toto je všetko. Teraz to vieme. Like. Dobre to je celkom. Oba. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, koment, odber, aj dislike. Dobre, takže čaute. Should have a bit.